Pozdravujem všetkých za našu firmu XTB, ja sa volám Tomáš Vranka, no a dnes som si pre vás nachystal krátky update toho, ako sa darilo veľkým technologickým spoločnostiam, takže ďakujem veľmi pekne opäť Jardovi Jarolímovi teda za to, že mi dal takúto možnosť na tomto YouTubeovom kanáli. Ešte na začiatku jedna organizačná vec, možno počujete, ale mám trošičku problémy s hlasom, s hlasivkami, tak sa ospravedlňujem, pokiaľ to dnes bude znieť trošičku divne alebo divnejšie ako obvykle, ale myslím si, že určite to zvládneme, aspoň teda dúfam, že dávate prednosť ako keby tomu obsahu pred tou formou. Každopádne ešte tu mám pred začiatkom tohto videa aj poučenie o rizikách spojených s investovaním. Rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchleho vzniku finančnej straty. U 69% účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohto poskytovateľa ku vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne. Pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky. Odkaz nájdete v popisku videa. Toľko teda upozornenie na rizika. No a poďme už na tú samotnú tému. Máme za sebou v podstate ďalší kvartál, to znamená ďalšiu výsledkovú sezónu, kedy nám nie len teda tie veľké technologické spoločnosti reportovali svoje čísla za ten predchádzajúci kvartál. Ten Big Tech, ako sa teda zvykne označovať táto skupina spoločností, tak naozaj dosiahol veľmi pekné čísla. Tie akcie ale boli extrémne drahé, to znamená tam tie valuácie, k tomu sa ešte dostaneme, tak boli naozaj veľmi vysoké a teda práve aj z toho dôvodu nereagovali vždy úplne pozitívne. No a samozrejme zatiaľ za tie prvé 2 mesiace svojho prezidentovania nepomáha úplne ani Donald Trump, ktorý sa veľakrát vyhráža ako keby rôznymi nejakými proste clami, obchodnými vojnami a podobne, ale teda tie samotné reporty firiem si dovolím tvrdiť, že boli teda v poriadku. Keď pôjdeme jednotlivo, tak Apple sa darilo celkom pekne, rástli im zisky o zhruba nejakých 10%. iPhone mal síce slabší kvartál, ale teda má im pomôcť umelá inteligencia, alebo minimálne tak sa nám to snaží prezentovať Tim Cook, ktorý teda hovorí, že na tých trhoch, kde už majú tú svoju AI, takže sú tie predaje lepšie, takže uvidíme tie ďalšie kvartály, že či to tak bude. Veľmi dobre sa ale opäť darilo službám, ktoré už tvoria snad 40% z toho celkového zisku tejto spoločnosti. Problémom je ale na druhej strane zase Čína, kde majú problém s rôznou miestnou konkurenciou, ktorá jednoducho pomaličky vytlača Apple z toho trhu, ale všeobecne si dovolím tvrdiť, že ten Apple je možno z tých veľkých firiem taký najnudnejší, najpomalšie rastie, ale paradoxne tie čísla sú možno najstabilnejšie, pretože ten odbyt tých svojich pravidelných zákazníkov tam asi je teda stále. Myslím si však, že na to vysoké ocenenie, pretože Apple sa obchodoval ešte predčasom za price earningy snad nejakých 35, teraz je to možno, ja neviem, 32, 34, nie som si úplne istý, ale teda na tie PIčka okolo hodnoty 30 je to stále teda za mňa málo. Druhá spoločnosť, ktorá nám reportovala výsledky, bol teda Microsoft. Tam boli tie očakávania veľmi pekne teda prekonané, cloud im ale rástol len o nejakých 31%, takže tiež to nebolo úplne ako keby v súlade s očakávaním, pretože ja síce hovorím akože, že len o 31%, ale tam sa čakalo nejakých 32-33, takže mierne tam nesplnili tie očakávania. Microsoft ďalej v rámci výsledkov spomenul, že očakáva vysoké investičné výdavky do infraštruktúry, do serverov a podobne aj na roky 2024 až 2025. Taktiež tam spomenuli mierne zníženie výhľadu na tržby na ten aktuálny kvartál, no a spomínali tam, že hlavným tým problémom v rámci toho cloudu aj teda teraz, aj na ten ďalší kvartál je, že majú problémy s niektorými dodávateľmi tých určitých prvkov do tých serverov. To znamená, že nie je problém v tom dopite, ale skôr teda v tej ponuke, ktorá naráža proste na nejaké logistické problémy. Tretia najväčšia spoločnosť tohto zoznamu podľa trhovej kapitalizácie je Nvidia. Tá aj naďalej výrazne rastie, tam ja už si to presne nepamätám, ale im rastli tržby snáď o nejakých, ja neviem, 70%, takže stále obrovské čísla, no a stále Nvidia
hlási aj obrovský dopyt po tých AI čipoch na umelú inteligenciu. Nvidia tam spomínala, že paradoxne ten čínsky DeepSeek, ktorý spôsobil tie veľmi výrazné výpredaje na tom trhu, takže by mohol alebo mal tendenciu zvýšiť dopyt po tej umelej inteligencii, no a samozrejme tam mali potom aj veľa rôznych pozitívnych vyjadrení o tom dopyte, ako si myslia, že proste to bude revolúcia a tak ďalej, ale tak zase čo by človek čakal od spoločnosti, ktorá predáva tie lopaty počas tej zlatej horúčky. Ja to samozrejme trošičku s nadsázkou teraz hovorím, ako tiež si myslím, že tá AI bude relatívne veľká vec, ale tak samozrejme, že Nvidia to bude tvrdiť, aj keby si to asi nemysleli. No a mierne tiež zvýšili výhľad, takže ono to úplne aktuálne nevyzerá, že by nejakým spôsobom klesal alebo proste utíchal postupne dopyt po tej umelej inteligencii. Ďalšia spoločnosť, myslím, že štvrtá najväčšia z tohto zoznamu je teda Amazon. Amazon ten už dokonca zarába aj na tom online retaile, to znamená, že už neťahá tá ziskovosť iba ten cloudový segment, ale zarába už Amazon relatívne pekne, nielen teda na tom americkom retaile, ale aj v rámci toho segmentu európskeho. Do toho im stále rastú takí tí ťahúni ziskovosti, ako je teda cloud, reklama aj predplatné, takže z tohto pohľadu aj v prípade Amazonu tam viac menej bolo všetko v pohode. Samozrejme cloud alebo Amazon prevádzkuje najväčší cloud na svete, AWS, takže tá umelá inteligencia ťahá aj cloud v prípade Amazonu. Čo tam bolo veľmi zaujímavé je to, že Amazon avizuje, že na tých investičných výdavkoch za tento rok preinvestuje zhruba 100 miliard amerických dolárov, takže naozaj obrovské číslo, si zoberte, že ono to vychádza nejakých 300 miliónov alebo necelých 300 miliónov za jeden deň, hej, každý, takže naozaj obrovské čísla, no a samozrejme nie všetky tieto peniaze idú priamo do tej AI infraštruktúry, ale myslím si, že naozaj drvia väčšina tých peňazí pôjde do tých serverov a čipov. Amazon ale avizuje, že im má spomalovať rast tržieb, ktorý by sa po dlhej dobe, alebo myslím, že dokonca prvýkrát v histórii mohol dostať na jednociferné čísla. Ďalšiu spoločnosť, ktorú tu mám, je teda Alphabet. Alphabet stále teda veľmi pekne rastie na tržbách aj ziskoch. Nejaký negatívny dopad iných AI nástrojov alebo Microsoftu alebo rôznych iných toolov na vyhľadávanie, ale aj iné AI veci, tak zatiaľ to vidieť nie je, hej, že by tam bol nejaký proste problém, takže ono je to otázka skôr nejaká dlhodobá štruktúrálna, že či to tam bude mať nejaký dopad. Cloud začína pridávať miliardy amerických dolárov k ziskom, pretože on dlhé roky generoval stratu, ale preklopil sa do zisku možno 2 roky dozadu a každým kvartálom teda ten zisk už postupne rastie. Z toho, čo som ešte zachytil v rámci výsledkového callu, tak Alphabet hovoril, že sa úplne neboja toho čínskeho DeepSeeku a taktiež aj oni spomínali relatívne vysoké, veľké investičné výdavky, teda tie capexy. Predposlednou spoločnosťou z tej tzv. Magnificent Seven, ktorú tu mám, je teda spoločnosť Meta. Aj tá dosiahla veľmi pekné čísla, prekonala všetky dôležité metriky v oblasti, počtu používateľov, počtu reklamných impresí, cien za reklamu a podobne. Takže všetky tie, nielen hlavné, ale aj tie sprievodné čísla boli v globále dobré. V pomere k veľkosti firmy tak obrovské investičné výdavky plánuje investovať takto aj Meta. No a zaujímavé tam je, že oni sú príjemcom tej umelej inteligencie už teraz, pretože dokážu lepšie cieliť vďaka tomu reklamu a dokážu aj lepšie cieliť obsah pre používateľov, takže tí používateľia na tých platformách potom trávia viac času, takže ono to možno úplne nevyzerá, ale naozaj jedným z tých hlavných príjemcov tej umelej inteligencie je v podstate tá Meta už teraz. Taktiež oni pracujú alebo majú teda v prevádzke už ten ich otvorený Llama model, ktorý teda chcú, aby bol v tomto svete štandardom. Posledná spoločnosť tohto zoznamu je teda Tesla. Tesla asi ako jediná dodala naozaj slabé čísla, pretože ten automotive segment sa stále trápi. Celkovo myslím, že im tržby o pár percent rástli, ale že v rámci toho automotívu stále teda klesali vďaka tým veľkým zľavám. No a na to reagujú aj akcie, ktoré už sú snáď o nejakých 50% nižšie od toho píku a nachádzajú sa niekde plus minus tam, kde boli počas amerických volieb. Nepomáha Donald Trump s tými svojimi colnými vojnami a vyjadreniami, ale teda ani úplne Elon Musk, ktorý sa politicky angažuje a vyzerá to tak, že v niektorých oblastiach predaje Tesiel veľmi výrazne klesajú, najmä teda v Európe, ale čiastočne to asi bude spôsobené aj teda tým, že sa čaká alebo čakali niektorí nákupcovia na vynovený model Y, ktorý je najpredávanejším autom tejto spoločnosti. Za mňa nejaký
nejaký záver, tak napriek tomu prepadu sa stále tá Tesla obchoduje za nejaký 120 násobok ziskov, čo mi príde aj vzhľadom na ten celkový kontext, aspoň teda mne osobne, ako stále veľmi vysoká hodnota. Toľko teda nejaké zhrnutie výsledkov jednotlivých spoločností. Myslím si, že teda boli tie výsledky ako celok veľmi dobré. Väčšina tých spoločností prekonala očakávania, či už na ziskoch alebo tržbách, ale celkovo aj v rámci nejakých takých sprievodných komentárov. Takže ak by sme to nejakým spôsobom spriemerovali, tak si myslím, že tá výsledovka bola celkom úspešná, ale teda hlavným problémom bolo vysoké ocenenie jednak samotného indexu a jednak tých samotných spoločností. Ono to vysoké ocenenie všeobecne teda znamená, že investori majú od tých spoločností vysoké očakávania, že tam nečakajú proste nejaké problémy, ale tie problémy prichádzajú jednak nejakého toho makrocharakteru, ako sme sa bavili o tých nejakých celných vojnách, ale prichádzajú už aj nejaké malilinké čiastkové zaváhania, ako napríklad v prípade toho Microsoftu, problémy s tými dodávateľmi, v prípade Apple to zase bola tá Čína a tak ďalej. Takže tie výsledky by som povedal, že boli naozaj veľmi dobré, ale neboli, že úplne 100%, ale boli možno také 90 až 95%. A keď máte tie valuácie vysoké, tak trh proste čaká asi niečo viac. No a samozrejme do toho nepomáha ani ten Donald Trump tými svojimi vyjadreniami, pretože tie obchodné a colné vojny sú samozrejme pre biznis negatívne. To sa týka biznisov tých samotných spoločností, ale prejavuje sa to, alebo môže sa to prejavovať negatívne aj teda napríklad tým, že clá minimálne krátkodobo majú tendenciu zvyšovať infláciu, a keď máme vyššiu infláciu, tak to znamená, že centrálna banka by teoreticky mala držať tie úrokové sadzby dlhšie na vyšších úrovniach, a samozrejme to je pre technologické spoločnosti, najmä tie drahšie, všeobecne negatívne, pretože to ako keby znižuje hodnotu tých budúcich peňažných tokov. Ďalším dôvodom alebo problémom je to, že ľudia potom majú menej peňazí, keď sú vysoké sadzby na nákup nejakých tovarov a služieb, pretože pokiaľ sú sadzby vyššie, tak máte proste vyššie, ja neviem, splátky hypotéky, vyššie splátky na kreditke, vyššie splátky na, ja neviem, leasingoch na auto, takže vám ostáva potom menej peňazí na tovary a služby od iných spoločností. Problémy by som ale teda všeobecne povedal, že až na nejaké výnimky sú skôr nejakého toho externého charakteru. Ale keď sa pozrieme na to ocenenie, tak jednoducho to ocenenie aspoň vo mne evokovalo, že ten trh ako keby nezapočítaval žiadne prípadné a potenciálne rizika, pretože S&P 500 sa ešte predčasom obchodovala za nejaký 26-27 násobok ročných ziskov, čo je naozaj extrémna hodnota. No a zaujímavé to bolo v tom kontexte, že zvyšok sveta sa obchodoval za možno len nejaký 14 násobok ziskov. Tuto na grafe môžete vidieť ocenenie dvoch indexov. Máme tu S&P 500, tu vidíte hej, tuto síce za covidu to bolo ešte drahšie, ale pokiaľ si naozaj odmyslíme tento extrém, tak naozaj tie valuácie boli najvyššie od dotcom bubliny. No a vidíte, zelenou čiarou je ocenenie S&Pčka a vidíte, že ono už sa to naozaj vyšplhalo na nejaký 27 násobok ziskov. Tuto dole modrá línia, to je svetový akciový index, z ktorého si je vyňatá S&P 500, takže dá sa povedať, že to je vlastne zvyšok tých svetových akcií. No a vidíte, že tam sa to obchodovalo naozaj za možno nejaký 15 násobok ziskov, že tam sme sa nachádzali na nejakom dlhodobom priemere. Čo je tam zaujímavé, ja som vám tu ešte dal týmto zeleným grafom dole aj spread medzi ocenením S&P 500 a zvýškom svetového akciového indexu a vidíte, že ono sa to vyšplhalo ku koncu minulého roka už na nejaký ako keby rozdiel 13 násobku ročných ziskov, takže S&P sa obchodovalo za 27 a svetový akciový index sa obchodoval proste za nejakých 14, takže naozaj ten rozdiel medzi ocenením jedného a druhého akciového indexu bol naozaj už enormný, takže akcie boli drahé, ale boli drahé teda najmä v Amerike. No a vidíme, čo to spôsobilo, že tento ocenenie, respektíve ceny tých akcií proste v Amerike klesajú, zatiaľ čo vo zvyšku sveta postupne rastú. Ja som vám to sem hodil aj na takýto dlhodobý horizont za posledných 30 rokov a naozaj vidíte, že ako keby ten zelený spodný graf rástol na najvýraznejšie hodnoty v histórii, odkedy mal Bloomberg dáta, takže bolo to proste extrémne drahé. Tá
vysoká valuácia je samozrejme pre tie spoločnosti problémom, keďže to bol najvyšší rozdiel za dekády a tie americké akcie, ako už som teda avizoval, tak boli najdrahšie za zhruba posledných nejakých 20 až 30 rokov. Nič to ale z môjho pohľadu asi nemení na tom, že si myslím, že v Amerike sú stále najlepšie firmy, najlepšie spoločnosti. Myslím si, že nielen tie techy, ale aj rôzne iné firmy, že naozaj sú tam proste kvalitné a všeobecne by som povedal, že sú lepšie ako napríklad európske alebo americké spoločnosti. Takže to vysoké ocenenie je na jednu stranu pochopiteľné, na druhej strane ale znamená napätie na tom trhu, hej, že vy jednoducho, keď máte akcie ocenené vysoko, tak proste reagujú na každý náznak nejakej negatívnej informácie celkom zle. Tu máte ešte potom ocenenie aj jednotlivých spoločností. Ja som sem dal tú prvú šestku, o ktorej som teda pred chvíľočkou hovoril. Teslu som sem nedával, pretože tá mám, keď som to skúšal, úplne zdeformovala ten graf, ale vidíte, že Apple sa obchoduje stále za 31 násobok ziskov, Microsoft nejaký 30 násobok, zhruba Meta 25, Amazon 35, ono sú to kvartálne dáta, takže to možno úplne nebude až tak sedieť. Google 21 násobok ziskov a Nvidia zhruba 40 násobok ziskov. Takže aj po tej korekcii niektoré tie spoločnosti, možno s výnimkou Google a Mety, sú stále relatívne vysoko ocenené. Drahé teda boli aj jednotlivé spoločnosti, ono to asi nie je úplne prekvapením, keďže raz toho ocenenia ťahali najmä tieto firmy. Za mňa, ako som spomínal, tak sa ten názor dlhodobý nejaký nemení. Ja som na ne naozaj dlhodobo veľmi bullish. Mne sa tie spoločnosti páčia, že čo robia, ako to robia, aké majú postavenie na tom trhu, ale to investovanie, keď sa nad tým človek zamyslí, tak nie je len o tom nájsť úplne najlepšiu firmu, ale vždy je to o tom, že nájsť proste nejakú dobrú firmu za dobrú cenu. A myslím si, že tento pomer sa ako keby v tej Amerike už dosť výrazne vychyloval v rámci tých posledných mesiacov, takže ja si nemyslím, že zrazu by v Európe boli že lepšie firmy ako v Amerike, ale keď sa pozrieme na kontext toho, že aké sú tam firmy a za koľko sa obchodujú, tak ten pomer mi prišiel tie posledné mesiace prívetivejší inde ako teda v Amerike. Takže ja som začal niekedy od nejakého novembra, decembra pomaličky ako keby nie samozrejme, že predávať tie pozície, ktoré mám. Ja som nepredával dokopy asi nič okrem Palantíru, myslím, kde už to naozaj ustrelilo úplne extrémne, ale teda snažil som sa byť minimálne pri tých nových nákupoch defenzívnejší a tie posledné pozície, ktoré som otváral, boli napríklad na Alibabe, aj keď ono to neznie úplne ako nejaký defenzívny titul, ale za tých nejakých $70, 70-80 už mi to prišlo naozaj extrémne lacné. Takže opäť viem, že Alibaba má problémy, ale keď som sa snažil nájsť proste nejaký balans medzi kvalitou tých spoločností a medzi tým, za koľko sa obchodujú, tak mi z toho vyšlo dobre napríklad Alibaba. Taktiež som otváral prvé pozície na svetovom akciovom indexe mimo USA. To je to, čo som pred chvíľočkou ukazoval, že jednoducho tamto ocenenie historické bolo plus minus na nejakom priemere, no a navyšoval som aj Berkshire Hathaway, keďže zhruba tretina z hodnoty firmy je momentálne v hotovosti, respektíve v dlhopisoch, takže tiež taký defenzívnejší titul. No a od začiatku roka ten Berkshire Hathaway rastie dokonca o nejakých snad 10%, zatiaľ čo S&Pčko klesa. Takže tým defenzívnejším titulom sa darí trošku lepšie, pretože naozaj mi tie americké akcie prišli už veľmi vysoko vzhľadom na to, že tá situácia vo svete ani zďaleka nebola ideálna, takže viem si predstaviť takúto valuáciu, pokiaľ by sme tu mali, ja neviem, nízke sadzby, naozaj žiadne proste napätie v rámci medzinárodného obchodu a podobne, ale takúto situáciu sme proste nemali, takže preto som sa rozhodol trošičku defenzívnejšie navyšovať tie ďalšie pozície. Tie problémy vo svete, ako už som avizoval, sadzby, clá, hej, rast toho indexu S&P 500 ťahalo nahor pár firiem, takže dá sa povedať, že aj zvyšok toho indexu je relatívne dobre ocenený, takže dajú sa vyberať aj tam zaujímavé spoločnosti. Mali sme tu aj nejaké čierne labute, alebo myslím si, že ten čínsky DeepSeek, že to bola veľmi výrazná čierna labuť, ktorá prvýkrát ako keby za tie posledné roky vôbec prišla ako keby s takou ideou, že by ten americký big tech v oblasti umelej inteligencie vôbec mohol byť ohroziteľný. Takže na základe všetkých týchto vecí, ktoré som ukazoval, tak sa to ocenenie relatívne výrazne zblížilo. Ja aj keď sa preklikám ešte takto spätne, hej, čo som vám tu ukazoval,
rozdiel v tých valuáciách, tak vidíte, že tu sme boli na ako keby rozdielu 12 price earningov a vidíte, že teraz už ten rozdiel je len zhruba nejakých 8, takže pomaličky v podstate aj tie trhy ako keby zúročili proste tie veci, čo som spomínal. Ak sa ale pozrieme na tú nejakú históriu, tak sa úplne nejako bať proste nemusíte, alebo nenachádzame sa v historicky nejakej neštandardnej situácii, pretože ten prepad nie je úplne nezvyčajný. Ak sa pozrieme na dáta, ja vám o chvíľočku ukážem nejaké grafy, ale ak sa pozrieme na tie prepady o 10%, tak tie v priemere prichádzajú viac ako jedenkrát ročne. No a stále napriek tým prepadom je ocenenie tej S&P 500 veľmi vysoké, takže z tohto pohľadu si myslím, že tam ten priestor na ďalší prepad ešte určite je. Keď sa potom pozrieme na nejaké ďalšie grafy, tak tu máte v podstate výnosnosť akcií alebo jednotlivých akciových trhov k 7.3., takže má to možno týždeň, je to pár dní staré, no a vidíte, že od začiatku roka tak napríklad americká S&P 500 klesá o 1,7%, zatiaľ čo keď sa pozrieme napríklad na ten svetový index, ktorý som ukazoval mimo USA, tak ten rastie o 8,3%, takže je tam rozdiel zhruba 10 percentuálnych bodov. Ak sa potom pozrieme napríklad na európske akcie, tak tie rastú dokonca o 15,6%, no a najlepšie je na tom poľský akciový trh, ale dobre sa darilo napríklad z tých veľkých trhov ešte aj Nemecku, ktoré rastie, alebo ktorého akciový trh rastie od začiatku roka o 22%. Keď sa potom pozrieme na tie korekcie o 5% a viac od dna veľkej finančnej krízy z roku 2009, tak vidíte, že tie poklesy sú relatívne bežné. Vidíte, že ich bolo za tých posledných 15 rokov snad nejakých, ja neviem, 15 alebo 20 alebo koľko to vychádza. Vidíte, že mediánová hodnota poklesu je 7,6%. Teraz už sme boli od toho píku ešte trošičku vo väčšom poklese, ale stále sa nejako neodchylujeme od tých historických dát. No a tu vidíte, že vždy boli proste nejaké dôvody, ktoré naznačovali, že tá situácia je zlá a tie trhy sa vždy teda spamätali. Potom keď sa pozrieme vyslovene na tie bear markety alebo skoro bear markety, to znamená tie poklesy o 20 a viac percent, tak tiež vidíte, že od tej druhej svetovej vojny, to znamená za tých posledných 80 rokov ich bolo stále relatívne dosť, že tiež ich je tu možno nejakých 15 alebo 20, takže aj keby prišla korekcia o dajme tomu tých 20%, tak stále to nie je niečo extrémne výrazné, no a vidíte, že v priemere trvá takáto korekcia 11,3 mesiaca a priemerný pokles je 29,4%. Mediánové hodnoty potom máme 10,5 mesiaca a pokles 26,3%. Takže opäť aj väčšie korekcie nie sú na trhu ničím výnimočným. No a posledný obrázok, ktorý tu v podstate mám nachystaný, nám ukazuje, že ako často prichádzajú jednotlivé poklesy, takže čo sme sa bavili, že sme mali už skoro 10% korekciu, tak tá prichádza 1,1 krát ročne. Dáta sú z S&P 500 od roku 1928. Aj keby prišla 15% korekcia, tak vidíte, že v priemere prichádza raz za 2 roky, takže minulý rok sme tu takúto korekciu nemali, takže štatisticky by tento rok teoreticky mohla prísť aj takáto nejaká väčšia korekcia. To, čo sme si ukázali, si ale dovolím tvrdiť, že je nie negatívna správa, ale práve naopak, že je to teda pozitívna správa. Pokiaľ teda začínate investovať a máte dlhý investičný horizont, tak nie je v podstate nič lepšie, ako začať investovať v nejakej korekcii alebo proste v nejakom väčšom prepade. Takže tí, ktorí začínate, ktorí ste mladí, tak si myslím, že práve, že by ste sa mali modliť za to, aby sa tá korekcia ešte prehlbila. Keď sa pozrieme historicky do tej Ameriky, tak tie akcie vždy potom skôr či neskôr dosiahli nové maxima. Niekedy to trvalo menej, niekedy viac, ale myslím si, že skôr či neskôr to bude tak aj teraz. Neviem však, či to bude trvať rok, 2, 5 alebo 10, ale myslím si, že naozaj sa to zopakuje aj teraz. No a pokiaľ by to tak nebolo, že trh o 20 rokov bude nižší ako je teraz, tak ja zvyknem hovoriť, že si myslím, že budeme mať vo svete určite oveľa väčšie problémy ako to, že máme akcie mierne v mínuse. Okrem teda investorov si myslím, že tá situácia je zaujímavá aj pre nejakých traderov, krátkodobejších obchodníkov a že naozaj tam vzniká kopec veľmi dobrých príležitostí na tom trhu. Keď už sme pri tom tradingu, tak ja by som len rád dal takto záverom do pozornosti online trading konferenciu, ktorú budeme mať v rámci XTB na našom YouTubeovom kanáli
online formou, bude to samozrejme zdarma a konferencia bude prebiehať 12.4.2025, takže budeme radi, keď sa teda zaregistrujete na túto našu konferenciu. No a tu vidíte nejaký program tej konferencie, že teda ľudí, ktorí tam budú a teda nejaké tie témy, hej, ktoré tam budú kolegovia, ale aj nejakí externí speakery preberá, takže určite pokiaľ vás zaujíma nejaké aktívnejšie využívanie tých príležitostí, tak sa prihláste, myslím si, že to bude super. Posledné dva slajdiky, ktoré mám nachystané, aby ste neboli z toho nejaký smutný, tak sa nachystajte, že pokiaľ ste na tom trhu, tak tých korekcií bude ešte veľa, takže by som určite nezúfal. Nie je to nič nejaké nezvyčajné, tá 10% korekcia je prakticky nič. Ak sa vrátime čo i len pár rokov dozadu, tak v roku 2022 sme mali korekciu snad nejakých 23%. Pri covide v roku 2020 ten trh oslabil veľmi rýchlo, snáď o nejakých 35%. Pri dotcom bubline to bolo necelých 50% a veľká finančná kríza spôsobila prepad dokonca o 55%. Dlhodobé dáta sú ale jasné, pri tom dlhodobom investovaní za posledných snad 200 rokov, tak akcie americké rastú, pretože ja hovorím o amerických akciách, k ním máme najlepšie dáta, takže história ukazuje, že akcie rastú o 10% ročne nominálne, že každých zhruba 10 rokov sa tá hodnota portfólia zdvojnásobuje aj po očistení o infláciu, ten rast predstavuje zhruba 7% ročne, takže tie dlhodobé výnosy sú veľmi pekné, ale krátkodobo teda treba počítať aj s tými prepadmi, obzvlášť keď sú tie valuácie takto našponované a vysoké, ako sú teraz. Toľko teda za mňa nejaké zhrnutie alebo pokec k tej aktuálnej situácii. Dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, budem rád aj za nejakú spätnú väzbu v rámci komentárov, no a pokojne, ak by ste mali nejaké doplňujúce otázky, tak pokojne píšte pod toto video, ja sa budem snažiť tam raz za čas proste prísť a odpovedať aj na nejaké prípadné dotazy. Za mňa ešte raz všetko, ďakujem veľmi pekne za pozornosť, že ste video dopozerali aj sem a opäť ďakujem veľmi pekne aj za možnosť vystúpiť v rámci tohto YouTubeového kanála, no a budem sa na vás tešiť opäť o zhruba 3 mesiace.